Ak máte radi placky, tak na tomto si ozaj pochutnáte. Začni tým, že opáliš papriku, ktorú následne zakry fóliou a nechaj spariť. Bude sa tak dať veľmi jednoducho ošúpať. Pri tejto metóde urobí karamelizácia svoje a po ošúpaní bude prirodzená chuť papriky oveľa intenzívnejšia. Ak nemáš flambovaciu pištoľ ani plynový sporák, papriku upeč v rúre, ale oheň robí svoje. Teraz si vykostí kuracie stehno. Najprv len uvoľní kosť a potom ju jednoducho tupou stranou noža očistí. Mäso ochuť soľou, čiernym korením a poriadne ho opäť z oboch strán na rozpálenej panvici. To, či je správne nahriata, zistíš tak, že do nej frkneš vodu a tá si v nej začne tancovať. Začínaš vždy kožou dole. Opečené mäso vyber a pusti sa do základu. Poriadne orestuj cibuľu, pridaj papriku, po chvíli lúpané paradajky, soľ, korenie, mäso a vývar. Ak nemáš vývar, pridaj vodu a kosti zo stehien. Po pol hodine dusenia mäso vyber a odober 1/3 omáčky, ktorú zmixuj a nalej naspäť. Kožu na mäse tesne pred podávaním potri olejom, daj do rúry a zapni funkciu grill, nech ju máš chrumkavú. Ak chceš ozaj chrumkavé placky, zemiaky musíš nastrúhať nahrubo. Pridaj soľ, hladkú múku, cesnak, majonán, vajce a poriadne premiešaj. Hotovú placku pritlač na rozohriatú panvicu s nastrúhaným čedarom, naplňuj omáčkou, mäsom, pridaj smotanu, posyp chrumkavou šalotkou a máš hotovo.